pohárov. Nechápem, prečo ešte na mňa neskackáš. Dnes ani raz nepadnem. Fakt nie. Typy ľudí na bare? To dnes som nevidel. Jednu vodu. Bohužiaľ vodu nenalievam. Tak vodku. Cranberry? No dobre, no. $2,50 to bude? Ja som bola tá pesnička, ja neviem. Lukáško, servus, ahoj Maťko, ako sa máš, už som dorazil. Lukáško, servus, šéfe. Vítaj, aká bola cesta, bro? Mám sa na to Pičovina stokárska, vypadni. OK. Ty si sám nalieval? Čo si myslím? Pozývač. No čo vy hrdličky, čo to budete také prkotinky? Poprosím vás jednu, teda ne jednu, 2 štvorité limety tuto, pre párik. A na mňa, chalani vy si ani nesadajte, bez toho by som objednal 5 dvojitých tuto pre chalanov, taktiež limety. Dobre. A máš peniaze na to? To je otázka, vieš. Keby som chcel, to kúpim celé. Bože. Keby som musel, tak si to kúpim celé. No, to my platíme. Platiť? Jasné. Platiť, ja. Kokos, akorát keď nám padí chalani, neuveríte, ale si ma podala hrska geriatrikov, tak ma okradli. A ešte k tomu aj znásilnili. Takže nemôžem zaplatiť, viete, tak majte sa. Čaute. Ten, ktorého všetci predbiehajú. Tak ja by... 2 vodky poprosím. Jaký má oči tá baba? Bráško, prosím ťa aj pre mňa dvojitu, hej, díky. No, Zaujímavé. tak ja by som... Jednu dvojitu, jak vždy, prosím ťa. Díky, bráško. Díkes. Šiváci. Dobrý, tak ja by som poprosil jednu grepovú vodku. Práve sa minula, prepáčte. Čau, Šerbel, Alexander, No, čau. kokos. Čajočka. Šerbel, to je... Ahoj, ja síce nemám peniaze, ale dala by som si melónovú vodku. Dalo by sa nejako dohodnúť? Čo ti je? Čotica. Melón za melón. Dúfam, že sa mi to nedeje. Poprosím jeden grepik. Dobrý deň sa hovorí, prvýkrát. Dobrý deň, jeden grepik dvojdecový poprosím. Dvojdecový. Budu raz ako každému favoritu, ďakujem. Máš šougľa. Balič Mudrland? Konečne robila večer pre seba, že vybehnem si sama von. Tak jasné, to treba aj sama, vieš, čo budeš stále s niekým. No, jasné. No tak prejdeme rovno k veci. Môžeš ma volať Snape a teba poprosím to najdrahšie, čo máš. Najdrahšie? No najdrahšie máme na Mikulášsku Blackoran napríklad. Tam to bol ináč človek, hej, Black Páči sa. Ten Blackoran vlastne žil v 80 rokoch a vymyslel tú príchuť, celú tú vodku, filtroval to cez medené druho. Že nám tu rastú kozy a vytrpovaný zadok, takže užívajte. Ďakujem pekne ešte raz. Čo sa smeješ? Nič, ja umývam pohár, rád som sa tak Nie pohľadil. tak? Ne. Ale čak, nenechajte sa rušiť. Nevie chalan? Nevie? No ináč je taká čerešnička. Že robí v bare a ver, že také existujú. Blekino, hej. To by som vláckal ako. Poslednú fľašu nehal tú, ktorú my máme rozdať v týchto pohároch. Nechápem, prečo ešte na mňa neskackáš. Išla na jezd. Bože. Čau, čo ty tu v bare? A koľko ty to než zarobíš za víkend? Ukáž čo tu má? Mangová. A ináč, minule mi tu moc nechutila. Nemáte nejakú pančovanú, lebo vo výštoku je taká kvalitnejšia, vieš, taká. Práve mango. Počúvaj, cigošku, jednu, by si nevedel? Dneska čo ľúbne? Štekali? Bráško, však ukáž, ja ti pomôžem.
Kľudne sa nalejem, nemusíš nič robiť. A nemusíš mi to ani účtovať. Vieš, A od 1 do ľutovka? 10, ako veľa ľutuješ, že si sa vyšiel robiť, čo? Vieš, ľutovka? Prosím ťa na cestu, už keď aj odchádzam, tak Teplo langošik mi jeden mi strašne. nespravíš s cesnakom. Strašne mierne teplo. Diskotékový prepal. To je riadna dzíra. Toto Prepal. Partizánsko máme lepšie didžiny. Čo si sa dogrcal, môj? Pagáč! Smedí ma! Nech sa páči, čo vám ponúknem? Drž, ty tu robíš? Ja som... Ale ešte jednu otázku mám, že koľko zľavu mi dáš, jakú? Veľkú? Prepačte, nemôže vám ponúknuť žiadnu zľavičku, bohužiaľ. Špárátko jedno vysraté. No dobre, čo tu máš teda? Počúvaj ma, daj mi nejaký granát, prosím ťa. Prepačte, jediný granát, čo máme, je takýto granát, granátové jablko. Nie jedno, nech to je granátový dildo morený, nehľadne, nech to vybuchuje poradne. No. Fotíš to? Pozri, rejstá si, osvoj to ti hovorím, Micho. Prepačte, už sa to chystá, nech sa páči. No však ešte nalej trošku, pridaj. Nemôžem vám naliať, nemôžem. Hovorím ti, pridaj, ne? Ak budete takýto drzí, zavolám SBS-karov, prepačte. A to rozkope môže ísť medzi mňa Herkules do piče. Poď sem, daj mi ruku, Bracho. Poď takto, neboj sa. Daj sem, poď sem. 1-0 dneska placíš ty. Daj sa. Ale pane, Drž piču. Čo ti je? Viete prečo sme Poznávaš sa? vychystali všetky tieto vodky? Nepijem, kámo. A Pretože nechodím takto na bar. party končí. Vôbec. stačí, keď kliknete sem, zahlasujete za svoje obľúbené príchute a vyhráte iPad. To vyzerá, keby šiel hore kopcom, nie? Normálne to vyzeralo, keby šiel hore kopcom, nie? Podľa mňa hej. Ролик сделан при поддержке букмекерской компании 1xBet. Тут Snowboard всегда ебать, высокие Если кто snowboard коэффициенты и ечет? большие выигрыши. Регистрируйтесь на Snowboard сайте ебать, самого сколько? надежного букмекера прямо сейчас и получите бонусы. Подробности Это и musí byť jebale, ссылку to by som можете sa rozjebal найти ako в to. описании. To má aký očiček? Send your roses when they think you need to smile. Tata mi treba. Serus. Блять, он ёбаный волшебник, блять, попали, он ёбаный волшебник! Only on the west side of Evansville. Akú mala sukňu? Peknú. Čiernu. To som si všimol. Čiernu. Čo ti jebe? Táto mačka, čo? To sme videli už. Aha. Čo ti jebe, jaká zhrozená tá mačka, ty kokot. Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth. Aha. Some weeds, my truth bleeds right back. To je zaujímavé. Mňa by jeblo. To je čo za zviera, prosím vás? Vysvetlite mi, čo je toto za zviera, chat? Čo to bolo za zviera, chat? Ten papi... Jau, ty Gamer, ďakujem za 100 bitov. Že krtko, Ramus, pásovec. Tu len nechce sa mi pretáčať nič. Tento čo? Vodca. Zdar Maťo, Krylo, ahoj. Čau. Dodix, čau, serus. Yeah. Pekné svetla to mám, kurva. Čo ti jebe? Čo ti jebe, chudák pes? Nie je zle, prečo neskočil? Chudák on sa